Enduro je jedna z foriem horského bicyklovania. Spája v sebe cross-country, strmé stúpania a drsné zjazdy. Od jazdca si vyžaduje dobrú fyzickú kondíciu, dokonalé ovládanie bicykla a silnú psychickú odolnosť. Obzvlášť na výjazde do Maroka. Časť 1. Poézia. Pokračujeme ďalej po výstupe do nejakého pasu, skade nás čaká veľmi pekný, ale určite to bude náročný zjazd dole. Habibi. Časť 2. Próza. Zdravím priatelia zo Statery. Sme v Marakeši na námestí Žamadelzna. Dáme si miestnu špecialitu slimáky, zaparené v kotli s kravskými pšankami. Vysoký Atlas je divoké pohorie v severozápadnej Afrike. Jeho najvyššie vrcholy presahujú 4000 nadmorskú výšku. Tento región Maroka ostal izolovaný od civilizácie až do začiatku 20. storočia.
Pôvodné berberské obyvateľstvo, žijúce v maličkých horských dedinkách, si dodnes zachováva vysokú mieru nezávislosti od oficiálnej vlády. Sami seba nazývajú slovom Amazie, čo v preklade znamená slobodní ľudia. Hello. And from the pass we will be start down. We have a couple. Pred nami je 6 dní jazdenia po vyprahnutých svahoch Atlasu, južne od Marrakeša. Pohybujeme sa v oblasti približne 50x20 km. Množstvo prašných a úzkych chodníkov, ktoré tu pastieri vychodili, v strmom, skalnatom teréne hlbokých údolí, poskytuje dokonalé podmienky pre tú najdrsnejšiu formu horskej cyklistiky enduro. Enduro je vlastne kombinácia cross-country a zjazdu, s dôrazom práve na ten zjazd. V našom prípade to znamená, že väčšinu výškových metrov získavame vývozmi v staručkej dodávke. Tešíme sa na zjazdy v duchu hesla, čím ťažšie, tým lepšie. Ak by ste si vedeli predstaviť, tak sa choďte povedať do Španej doliny, postavte sa na vrchol haldy a pustite sa dole. A keď to zvládnete, tak môžete prísť jazdiť do Maroka. Enduro výlet za 880 €. 6 dní to budete v tých haldách. Spávame v maličkých horských dedinkách, prilepených na strmých svahoch ako nejaké lastovičie hniezda. Kamenné či len hlinené domy nás doslova evokujú stredovek. A o to viac nás prekvapuje radosť zo života, ktorú čítame v tvárach ľudí, ktorí tu žijú. Maroko. Tak, teraz prichádzame v nejaké dedinke, ktorý názov nikto nevie, ale toto je náš bejvák na dnešnú noc. Vyzerá to byť úplne brutálny old school, ale tešíme sa z toho. Tu je to krásne. Hej, jazierko, sprcha. Každý deň sme ubytovaní v nejakej inej dedinke. Väčšinou sú to len také malé izbietky bez akéhokoľvek nábytku, len s madracami namiesto postelí. Samozrejme, že bez akýchkoľvek služieb. Dokonca ešte aj raňajky a večeru nám pripravujú naši šoféri zo zásob, ktoré sme si sami priviezli. What is for the dinner? Tagine? Spaghetti, yes, spaghetti is excellent. Paráda. Merci. Na obed sa naši šoféri opäť menia na kuchárov. Obedujeme vždy priamo na trase a treba povedať, že aj v takýchto doslova poľných podmienkach dokážu nielen navariť, ale aj vkusne naranžovať naozaj chutné jedlá. Čisto vegetariánsku stravu doplňajú len rybacími konzervami a šošovicou. Je neskutočné, ako Marokánci dokážu do maličkej dodávky napratať 10 ľudí, 8 bicyklov, zásoby jedla na týždeň a k tomu celú našu batožinu. No a ak sa niekam nedostane naša dodávka, tak sa tam dostanú somáre. A keď nie tých somárov, tak vláčime bajky na vlastnom chrbte. Ani nie pred rokom bolo v tejto oblasti epicentrum veľmi silného zemetrasenia, ktoré niektoré dedinky doslova zrovnalo so zemou. Nám sa zdalo nepatričné svojou prítomnosťou obťažovať ľudí, ktorí prišli o svoje domovy, ale náš sprievodca Mohamed nás presvedčil, že ak im chceme naozaj pomôcť, máme prijať ich pohostinnosť a nehať tu pár eur. Na tom ohni, v tom kotli sa nám robí horúca voda do hamamu. V tomto hamame luxusnom sa o chvíľočku budeme wellnessovať. Máme prúser, Dano otvoril prehádzovačku. Marcel pred 2 dňami zlomil zadnú stavbu, takže jeho bicykel je už uložený na transport a teraz ideme z neho odmontovať prehádzovačku a pokúsiť sa ju namontovať na Danov bike. Takže super, teším sa a ideme na to ďalej.
Dobré ráno. Dobré ráno. No, v každom prípade sme zistili na tomto výlete, že enduro traily sú trošku iné, ako sme si vymysleli, ale ako sme to dali. No, ale máme ešte na čom zapracovať. Mi zapípala SMS-ka od Koka, že či sa nechcem pridať na výlet do Maroka. Skupina je tak, jak vždycky dobre zložená. Vladička prostatikov, k tomu staré kolena. Nemám vraj čakať žiadny easy výlet do lesa. Enduro, drsné hory a valiace kolesa. Nepaká veci mám zbalené v krabici.